film. Povedal menom tam. Ja film. Inak hej, ja som tiež zostal taký spomikový, však to žiadne nádej nesie. Kamo, ale je tak, vieš, ako dávno, nikto ne, nevieš, ako dávno, nikto nepovedal menom. Mama ti ako hovorí. Tak dobre, ale... To som sa ja chcel opýtať, ale... A to je môj, či máš tam to piči veľa. To sa to nezbaví. Kámo, moje memo, či moje memo, moje meno sa stalo tak OP meme, proste, že mňa inak už ani nevolaj. To sú všetko... Ako piči Peter? No, aj bez toho piči proste Peter, chápem, len... To je také situačné, vieš. To sú všetko také o ničom? No akože máš ich tam, máš ich tam povedané, no. Ale keď si zoberieš, že ešte s tým si zoberieš nejaké tie percentá, dostaneš z tých kejsiek 1 cent. Áno. Chodem. Vlaci, práve som dal 100 perfektných klikov. Okamu, mal som 146 FPS hore. Istú chvíľu, potom to bol iný. Kamo, ty máš ten kick foil. No jasné, aj dvakrát. A ja.